Ďalšia vec, ktorú som mala v správach často hneď po vyhodení vlastne toho zoznamu zakázaných predmetov bolo, že prečo komplikuje mi cukrovkárom život, že proste oni potrebujú mať pri sebe proste určité veci, inzulínové, bla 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 a tak ďalej. Cukrovkári môžu mať pri sebe veci, ktoré potrebujú na svoju diagnózu, ale potrebujem, aby sa preukázali tým, že naozaj majú cukrovku alebo že majú proste ten problém, že to potrebujú. Či už nejakým potvrdením od lekára alebo nejakým ZTP preukazom, proste to vy viete, čo viete, čím sa preukázať. Mne ide o to, aby proste, keď budeš mať pri sebe nejaké injekcie, nejaké ihly, tak aby bolo dokázané, že si cukrovkár, že tam nejdeš proste pichnúť ihlu s nejakým sajrajtom niekomu, alebo že sa nestane proste nejakej mojej fanike, že pri odchode z koncertu je niekto pichne proste HIV do stehna, chápeš? Takže